ako je to nakrivo. Trošku k sebe. Počkej, ukážem sa. Ahoj guys, ja som Vany a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. V dnešnom videu som tu s Ríšikom, ktorého idem koučovať Valoranty. Keďže ja hrám FNAFko už cez 10 rokov v podstate, tak dneska si ideme zakoučovať FNAFko a najlepšie FNAFko, čo mi ide, tak je FNAF 2. A hral si to niekedy? Povedz nám. Áno. Kedy naposledy? 10 rokov dozadu. Začneme od prvej noci a uvidíme, ako to dopadne. Tak, daj si new game, daj si continue, to je jedno. VSD, či jak sa to hrá? Toto hra? Ne, dobre, tak to vysvetlíme, ok? Dobre, takže je to veľmi jednoduché, počúvaš funga teoreticky. Na prvej strane máš jednu ventu, tam si môžeš zasvietiť. Jak? Čo? Klikni. Toto? Jo. Teraz zdá sa mi, že CTRL je predná, áno. Teraz na ľavej strane máš ďalšiu ventu. Tam máš ďalšiu ventu. Tam dolu to červené, čo je, tak to máš masku. To je ľahké, hej. Vedľa máš kamerový monitor, takže to si rozklikni, hej. No, ale rozklikni si ho, Mojko. No a teraz tam vidíš všetkých tých animatronikov. Na kamere 11 sa nachádza Music Box. Čo? Budeš musieť držať toto. Prečo? Toto musíš držať, ne, to vedľa, áno. Ale teraz to ešte nejde, lebo ti vysvetluje, čo máš robiť. V prvej noci ťa vlastne v skutku nebude zaujímať asi moc hlavná tá hola, ktorou svietíš CTRL, ale budeš ťa zaujímať, šachty ťa budú zaujímať, lebo stade ti pôjdu toy animatronici, hej? A jediný toy animatronik, ktorý útočí spredu, je Toy Freddy. Neviem. Nevieš, ktorý? Bonnie, Freddy, Chica. No však to viem. A že No. Toy, čo neviem asi. Oni, no však to sú toy animatronici. Daj si kameru 8. Tak to asi nebude. A zasvieť. Jak? CTRL. Stále sa môžeš starať iba o kameru 11. Budeš vedieť, že je zle, až keď budeš počuť tak, že tuš, lebo on pôjde ventiláciou. A čo potom? No potom budeš ho musieť očakávať. Už. Čo si Maskou. spravil? Masku si musíš dať. Čo si spravíš? Na čo máš tú masku? Presranú tam? Áno. Som myslela, že aspoň takú základnú novolič, Aj vieš. to piče. No teda, to je... To dievča je preč, áno. Stále si vyhral prvú noc. Ideme na druhú. Nejsem si istá, či idú vytrd animatronici už v druhej alebo až v tretej, takže povedzme, že ešte nejdú. Čakaj, idú. Tak uvidíš. Hovorí o vytrdoch? Animatronikov? No. Ojojoj, tak už pôjdu už teraz. Aby som ti vysvetlila taktiku na nich. Foxyho blikáš na ňo, hej? Nemôžeš na ňo iba Áno, to svietiť, som videl. blikáš na ňo. Withered Freddy ti pôjde to isté taká mechanika ako Toy Freddy. Music Box pôjde ti spredu. Keď bude už pri tebe, tak si musíš nasadiť masku. Withered Chica, Withered Bonnie majú takú istú mechaniku ako Toy Bonnie a Toy Chica. Idú cez ventiláciu, ale nie sú vidieť na kamerách, ale taký proste zvuk, No chápeš? už Bonnie. Tak to budú vo vente a vtedy musíš byť pripravený na to, že si kedykoľvek musíš nasadiť masku. Ten balún niečo vyprával. Uj, no tak to ono ho budeš vidieť tu na... On tu bude a vtedy si musíš dať masku. Niekde ti bude stať teraz v chodbe. Nejde to? No teraz nejde, lebo ti tam práve sa presúva. Keď sa tam Jaké presúva... tutu? Čo? Ja neviem, čo to je za zvuk. Kde si? Kamerový monitor, rýchlo. Venta. Kamerový monitor, 11 dobí Music Box, ok? To je strašne náročné s tebou. Dobre, vždycky buď pripravený na to dať si masku, ok? Chilluj, teraz pozri predok, daj CTRL. Blikaj. Aj mám bliky. Blikaj, pohoda, blikaj. Dobí Music Box trochu a pozri ľavú ventu, ok? Už niekto mi chodí. Ľavú ventu, pozri, masku daj, tak. Teraz keď prestane chodiť, daj ju dole, zasvieť, CTRL, dobre, odišiel. Ľavá venta, pozri ľavú ventu. Urob si systém v tom. Toto ti absolútne netreba pozerať. Ale venta. Stred, pozri. Aj, čo? Dobre, dobrý rýchlo Music Box a buď pripravený na to dať si hneď masku, keď si dáš dolu monitor. Mám si dať masku teraz? Nie, on bude stať pred tebou až pozri si ventičky. Daj si masku, tak, teraz urobíme bubu, nabij si Music Box a buď vždy pripravený na to. Niekto mi je. No teda, Nemáš ešte vystrčiť. Prečo ma vystrašil? On si dal moc pomaly tú masku. Ale to je blbosť. Chceš to skúsiť ešte raz, alebo Áno. ukážem ti, ako sa to robí? Nechaj ma tak, ideme. Nie, new game, ty degeš vlastne konci, no to už ti nepomôže teraz už ho musíš zahrať.
To je blbosť. Čo sa stalo? Láska, prečo si dal escape? A čo mám spraviť, prosím? Ty si to vypol celú hru, keď dáš escape. Tak čo mám spraviť? No, už to otvor znova, musím dať nové nahrávanie teraz. Na to bolo taký hack na preskočenie noci, počkaj. Mám ho držať, alebo... Asi. Ale držím. CD+. No veď. Ale si to máš spolu. No. No. Držím. Vyhrali sme. Však ale ja som myslela, že to máš iba naťukať, dobre. A jak by som to asi tak robila, toto by som držala, keď držím myšku. Chápeš? Tak dávam 3 ruky. Tak preto je to cheat. Dobre, páči sa, tu máš druhú noc. Ne, kúkaj iné kamery, ok, doporučím ti to takto. Kúkaj kameru 11, to je tvoj hlavný zámer proste iba. Na žiadnu inú kameru nepozeraj, lebo sa sústredíš na pravú ventu, stred a ľavú ventu. Sú jediné venty, na ktoré sa sústredíš a potom sa sústredíš iba na túto kameru a máš zaručenú výhru. Budeš mať kameru v neskorších nociach, budeš mať takto kameru, tak vieš urobiť. Čo? Čo si spravila? Dala som si masku rýchlo na seba. Počkaj, máš tam? Pozeraj, takto natáčaš si music box, hej si na kamere a teraz máš pocit, že tam bude stáť niekto. Môžem to skúsiť? Toč sa. Jak? Neklikáš. Pozeraj. Ne. Čo si spravila? Si na kamere, hej? No. Dáš dolu kameru, dáš masku. A musíš to urobiť hrozne rýchlo. Počkaj. Chápeš? To je profesionálny game. No, hej. Dobre. A musíš to ale výjsť ešte aj. Nevadí, nehaj. No a Mangle má taktiku, že uvidíš ju v pravej ventilačke, alebo ho poznáš, keď budeš tuto, vlastne v miestnosti, v svojej kancelárii a budeš počuť, nie, budeš počuť zvuk, taký rádiový, tento, čo počuješ teraz. Freddy sa zjaví pred tebou, urobí to isté, hej? Takže potom si musíš dať masku. Teraz urobíš ten trik, ideš na kameru, dobiješ si music box a urobíš ten trik, okej? Výborne. Lebo on čávo ti môže strhnúť monitor. Už môžeš. Ako náhle prestane taká tá statická... Daj si masku. Ona nerobí toto, ona čaká, až dokým nepočuješ také buchotavé kroky a vtedy je preč. Počul si ich? Tak si daj dolu a pozri ľavú ešte ventu predtým. Vidíš, že preč. Prečo? Lebo si nesvietil do chodby. Ale tak, ty si... Ale ja som ťa učila najprv jednu taktiku, ťa musím naučiť a potom ťa môžeme učiť ďalšiu. Dobre. To bude chvíľku trvať, ja viem, ja chápem, že si sa veľmi zlákol. Veľmi ma to mrzí. Však logicky. Continue. Dobre, Zlato, máš tam 450 rôznych taktík, ja sa ti snažím najprv vysvetliť také tie proste na začiatok, hej? To je jasné, že ťa niekto bude strašiť. Strašte ma. Maska. Počkaj. Ty kurva! Mne sa to d***alo. Počkaj. Áno. No, neviem, či ťa nevystraším. Ne, on povie... som si tým istá. On povie, že ahoj. Podľa mňa hej. Tak ale mne sa to... Daj si dolu. Tak nie. Keď nám to pomôže, tak dostali sme sa už ďalej než predtým. Vážne? To musím držať či klikať? Klikať. Ale nemusíš, že veľa, proste ono ho to spomalí. No, napríklad teraz odišiel. Maska. Musíš počuť kroky preč. Vždycky najprv skontroluj tú ventu, že či odišla. Lebo keď ich budeš mať, že viacej tých animatronikov, či ti lezú ventami, doby si, tak potom to môže byť falošné vodítko, že odchádza preč a pritom... Áno. Ja chcem ísť na vytrt. Prečo? Nechcem ísť na vytrt. Ale ja mám hrať túto hru. Dobre, no. It's me. Teraz ja ti idem koučovať. A prečo ty? Lebo ja ťa počujem, ja to mám tak na vlasoch, ja to mám. Ne. Ja mám taký lifehack, ja ťa počujem. Poďte sem, ľudky. Ale ja mám fakt, ale ty sme hrať, pošticoval si ma túto hru. Ešte mi ani nevezol do venty. Poď už! More už ide. Ha! Poď ku mne. Na, už ide. Moje lásky. Tak nič, som čakala. Tak teraz, pozraj. Ne, tak ne. No, vidno. Pešák.
Domov! Na pohode, ne? No. Ďakujeme veľmi pekne, že ste videli toto video. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite nezabudnite zanechať like a nejaký ten komentár. Pokiaľ by ste chceli viacej mojich coaching videí, alebo by ste si chceli objednať coaching, tak môžete dohodneme sa na cene. No a my sa už vidíme pri ďalšom videu, takže papa, zatiaľ. Papa.